Takže ja tu vystavujem vianočné veci, týkajúce sa Vianoc, Betlehem. Ten je vyrobený tradičnou technikou majoriky, jak hovorila Lenka, je to spôsob, akým pracoval Ignác Bismayer alebo Ferdiš Kostka, ktorý má v múzeu v Stupave. Bismayer má vystavené také figurky v modre. Takže ja robím touto istou technikou ľudové veci. Spôsobom, že proste z hliny sa to najprv vytvorí, potom sa to suší, páli, znovu sa to glazuje, ponorí do takej bielej glazúry a návrh sa maľuje farbami a znova sa to páli, takže je to dvakrát pálená keramika. Prosím Janku, aby nám predstavila svoje výtvarné dielo. Tak najprv to boli obrazy. Moje obrazy sú skôr také ponášky na veľkých majstrov, od ktorých som odpozerávala, týto Cézanne alebo Gustav Klimt. Alebo potom sú to také motívy skôr kvetinové, ktoré mám rada. Na hodbách tiež malujem, používam farby na hodbách, to sú konturovacie farby. Motívy, ktoré používam na hodbách sú zase podľa toho, čo sa páči komu, kto si ako rozkazuje, alebo tiež z výtvarného umenia mám rada Alfonsa Muchu, tak používam jeho tváre. Vianočný čas je veľmi krásny, lebo ľudia sú takí citlivejší a vnímavejší ako počas celého roka a sú bližšie k takým veciam, ktoré mnohokrát človek nejak mávne nad nimi rukou a povie si, veď taká je doba, dnes je úplne niekde inde, ako sme bola, kedy boli a tak. Ono je to tak, že človek sa narodí s nejakým darom, ale ten dar je hlboko skrytý niekde v hĺbke srdca, duše a málo kto z nás ho dokáže nejak hneď v detstve vybrať a ukázať svetu. Ja som v podstate od malička cítil to výtvarné umenie v sebe, ale až na pár rokov, keď vlastne rodičia zistili, že nejak kreslím a že v družine som kreslil tanky a predával za 5 korún, tak ma dali na výtvarný krúžok vlastne do ľudovej školy umenia vtedy, ale to bolo nejaké rok alebo 2. Dlhé roky to bolo skryté, ale tak je to úprimné a človeku to je, tak v určitom čase sa to začne pýtať von. Ja som Veronika, páličkárka, zaujímavá osoba, tak povedz o sebe niečo. Ja paličkujem asi tak pol roka. Stretla som sa v Trnavskom múzeu, takže na paličkovi, tak som sa k ním pridala, skúsila som to, vyšlo mi to. Je to v podstate stredoveká technika. No tá technika sa používala na výzdobu pancifiša,